To som všetko dopracoval k tomu. Takže toto je, ľudia, čierno-biela televízia z roku 1920-1055. A vyzerá to ako presne vtedy, keď ešte z dreva boli, nie z umelej hmoty, ale televízne príjimače boli z dreva. Boli drevené. Aj ten zvuk bol drevený. Aj ten obraz bol drevený. Všetko bolo drevené. V drevenej chate ľudia pozerali drevené televízory. Sedeli na drevených stoliciach. Ruky odpočívali na drevených stoloch. Niektorí z nich mali aj drevené ruky, drevené nohy, drevené hlavy, drevené uši. Prečo stále poviem š? Pretože je to zvláštne. Potom mali drevené oči a všetko drevené bolo vtedy. To bola takzvaná doba drevená. Tesne predtým bola droba. Neviem aká. A po niekoľkých storočiach vznikla doba surovinová, zberateľná. A potom nastala doba umelohmotínska, takzvaná. Dobre, to by bolo celé, ľudia, to je kokotina.